Spor okolo migrácie a tajných informácií naberá nový rozmer. Smer hovorí o trestnom oznámení, Ódor o politickom tlaku. Kde je pravda? Smer avizuje trestné oznámenie na Ľudovíta Ódora. Spor sa vyostruje. Politická situácia na Slovensku sa opäť vyostruje. Predstavitelia strany Smer, sociálna demokracia, oznámili zámer podať trestné oznámenie na bývalého premiéra a súčasného europoslanca Ľudovíta Ódora. Reagujú tak na jeho vyjadrenia o údajnom zvážaní migrantov pred parlamentnými voľbami v roku 2023. Podľa predstaviteľov Smeru mal Ódor ešte počas výkonu funkcie premiéra disponovať informáciami, ktoré naznačovali možné organizované presuny migrantov. Kritika smeruje najmä k tomu, že ak takéto informácie skutočne mal, podľa nich mal konať a prijať konkrétne opatrenie na ochranu hraníc. Samotný Ódor tieto obvinenia odmieta a tvrdí, že išlo o informácie získané z neoficiálnych rozhovorov, nie o jednoznačné dôkazy. Zároveň naznačil, že situácia mohla mať širší politický kontext. Do diskusie vstúpila aj Slovenská informačná služba, ktorá uviedla, že tvrdenia o organizovanom zvážaní migrantov nemajú podľa jeho stanoviska oporu v realite. Tým sa spor ešte viac prehlbil, keďže jednotlivé strany prezentujú odlišné interpretácie udalostí. Zástupcovia Smeru zdôrazňujú, že cieľom trestného oznámenia je objasniť pôvod týchto tvrdení. Podľa nich by mal bývalý premiér svoje vyjadrenia vysvetliť pred vyšetrovateľmi, najmä v kontexte otázky, prečo v prípade relevantných informácií nedošlo k zásahu. Celá situácia tak poukazuje na širší problém. Dôveru verejnosti, štátne inštitúcie a spôsob, akým sa pracuje s citlivými bezpečnostnými témami. Spor medzi politickými aktérmi zároveň ukazuje, ako rýchlo sa môžu bezpečnostné otázky stať predmetom politického konfliktu. Ako vnímaš túto situáciu ty? Malo by sa to riešiť právnou cestou, alebo ide skôr o politický spor?